Zmestať veci z gastra, o ktorých ste možno ani netušili. Veľakrát tvoríme výborné jedlá, ale neradi doma varíme a radšej si dáme parížak s rožkom. Zatiaľ, čo vy máte jedlo na stole do 10 až 15 minút, tak my nemáme ani 5 minút na to ísť poriadne na záchod a sme radi, keď sa nám podarí 30-minútová prestávka v priebehu celého dňa. Ale šéf kuchárov neznáša, keď meníte prílohy. To znamená, že keď sme k nejakému jedlu dali nejakú prílohu, tak je to väčšinou tá najvhodnejšia príloha. Málo kedy si sadneme k jedlu, to znamená, že väčšinou jeme na stojaka. Keď prídeme domov, tak väčšinou milujeme ticho, lebo potom celom dni tejto psychiatrii, v ktorej robíme, tak je ticho to najvzácnejšie z celého dňa. Už na skúške vieme, či si dobrý kuchár a vieš podľa čoho? Podľa toho, ako krájaš. Veľakrát nás viac zahreje na duši to, keď nám ľudia povedia, že ich chutilo a boli spokojní, než keby nám dali peniaze. Není to samozrejme každého prípad. Hlavne nezabúdajme na ľudí, ktorí majú všetky alergie sveta a rozhodli sa dojsť nájsť práve k tebe do reštaurácie. Strašne veľa kuchárov a šéf kuchárov málo alebo má problém s drogami a alkoholom, a to je aj preto, že robíme veľa hodín, veľa roboty, veľa stresu. Aj keď to nikoho neospravedlňuje, lebo dá sa nájsť aj lepší koníček, ako je šport. Každý prázdny tanier, ktorý sa vráti do kuchyne, je